Au, čo sa to deje? Som niekde uprostred púšti. To celé zničené. Čo to je? Asi. Čo uprostred toho krížu asi tak. Asi to nič nebude. Je, meč. A jak sa teraz dostanem hore? Sakra. Tak, nič sa. Au, to boli. Nepotreba si tak pokladal. Čo to tam je? Idete. Ďadina. Meso. Je šipy, kosti. To si zoberiem. Vyzerá to na nejakú veľkú dedinu. Čo sa toto deje? A čo to je? Zombík. Zombíci. Ja neviem veľmi bojovať, pomoc. Zomreli. Čo to bol za meč? Dobrý. Čaute, vesničania, priviete ma do vašej dediny. Ďakujem. Môžem si zobrať trochu obilia? Áno, môžeš. Ďakujem. Tak to naspäť aj zasadím. Nie, choď preč. Čo to je za tvora? Čo to je za tvora? Čau. Čo to je za divnú vec? Ježiš, necítim sa tu veľmi dobre. Fuck! What the fuck? No!